Bude to ťažké. A on tu dal postaviť chatu a podľa neho sa nazvala Terryho chata. Sneh? No. Čo tam chce? Naháňa nás to. Že to je, keď spláchneš hajzol. Počkaj, kde je chata? No. Bránko. Čo? Poďte. Kde to my ideme? Ideme na Terryho chatu. No. Za chvíľu vidíme Tatry. Tam. Je mi celkom zima. Tu je. Pohľad do diaľky, čo príde zajtra, kričia vlastné otázky. Rodina alebo banda kamošov, Európa volá, nesieme posolstvo. Kamera točí tú šialenú jazdu, na YouTube hádžeme kúsok nášho zvazdu. Bude to ťažké. Ale dáme to, jak nič. Ideme po zelenej značke až na chatu. Checkpoint číslo 1. Checkpoint číslo 1 za nami. Checkpoint číslo 2 za pár minút. No poď pomaličky, padnuté to tu je. Už je to tak dlho, no ale tak nie sú asi peniaze na to. Vyčasí sa nám, alebo nie. Vyzerá to všelijak. Tam sú tie lavičky, to je checkpoint. Zámkovského píše pol hodinky. A tu máme Terryho chata 2,5 hodinky. Ďalší checkpoint je Zámkovského chata. Cesta malebná, len toto nás dobieha. Jak to dnes dopadne, uvidí sa. Aha, tu je dýchame. No. My tam budeme skôr jak za 2 minúty. No ukáž jak. Ha. Zámkovského chata. Potiaľ malej Sabinka, no ale tak leží doma s 2 štychmi po včerajšej nehode, auto nehode, bicyklo nehode. Takže miláčko tu za nami, policiér dnešný. Checkpoint číslo 3. Zámkovského chata. Ocko? Nie. Ocko. Tiež ocko. Dobrú chuť. Patrí sa, keď už to použijeme lepšie jak lopuch. Prišli sme tu 6:45. Poďme. Aha, mamka ti tu pribalila. Potom si Bola táto mamka. Aj to predka. Ďakujeme, mamka. Našli sme mamku. pozdravujeme. Hej. Je to ťažké, hej, že? Keď na to šľapnú, to bude dobre. Áno, na to tu sme. Bude to zažité. Škola bude mať o čom rozprávať, aj keď sme tak necestovali. Nemusíme cestovať stále. Na Slovensku je tiež kde. Za chvíľu sme u Kosodroviny. Takže tu, pred nami. A my ideme do akej výšky? Tu? Áno. Do výšky 2015 15 asi, áno. metrov nad more. Sme ako Bratislavu. Áno. Akože papier, že by mohol ísť. Vyzerá ako orangútan, tá skála. A nad skálou hore vidíš budovu? Aha.
to je Terryho chata. Tak vysoko? No, tam ideme. To kedy tam dojdeme? O 2 roky? Ty si povedal, že za hodinku sme tam. Ja som myslel, že si ukazuješ tu niekde. Hej, tam. Tam. Tam je. Čaká na nás. Tak Nech to je, jak chce ďaleko. záleží na tebe. Ja som prvýkrát, ak som tu šiel s Jojom Dušanom, tak som, jak sme tu vyšli, sa pýtam, dúfam, že to není tam, ale len zo srandy. A Dušan, hej, šiel som, skoro som zdochol, ale dal som to. Potom som šiel ešte rok na to s Dušanom, už som mal menej kil, takže už som išiel normálne. A potom s mámkou, s krstnou, so Sebkom, a potom aj so Sabinkou, aj s mámkou pôjdeme všetci. 8:10 my už sme dole. A my kde? Sme skoro tu. Skoro. Tu sme, ale chceme byť tam. Tak poďme. Najťažšia časť cesty pred nami, ale sme celkom fit. Sebko sa cíti fajn, ja tiež. Takže, takže myslím, že to dáme. A kto to bol? Tu povedz nám. Kto to bol? Podľa koho je tá chata pomenovaná? Podľa jedného vodcu takej turistickej skupiny z Maďarska. Maďar, áno. Edmund Terry sa volal. Terry sa volal. A on tu dal postaviť chatu. A podľa neho sa nazvala Terryho chata. Áno. 1899 do prevádzky sa dala. Tak stále po zelenej. Tu sme vyšli ponad tú hmlu, pozri. Obláky sú tu a ťahajú sa za nami, ale zatiaľ sme na tesno, ale sme pred nimi trošku. Cieli to bude o fotku. Tesné. Poď. Ideme po smaragdoch. Takzvané emeraldy. No. Ahojte. Ahojte. Ako som čakal. Po chodníku. No, našiel si aj nejaké diamanty tu? Fúha, nie. Našiel som smaragdy, našiel som kvarc, ale diamanty nie. To je v nedru. Aj obsidian som už našiel. Kebyže ja vyberiem tento kameň, tak mám jednu Minecraft kocku. Tak je to kubický, ako kocka. Tak mám meter kubický, jeden. Je taká veľká. Tak nás beraj kocky a postavíme chatu. Kúkaj, tam je soľ. Je to soľ? To je sneh. Sneh? No. Čo tam chce? Tam žije. Bo všade sme ho roztopili a tam zostal. Je. 9:05. Kľúci a kľúčky. A sme tu. 3:20. Terryho chata. Je tu? To som ho čakal. Bolo to ťažké? Mohlo to byť aj ľahšie. Mohlo, ale potom by to nebolo také zaujímavé. Mali sme nejaké zdravotné potiaže. Tak. Ale už máme diamanty. No, diamanty tu. To môj Minecraft domček. Pekný. Dúfam, že sa tam aj budeme vedieť najesť. Hej. 2012. Keď tam vyjdeš hore, budeš 2015. Hej. Dal si to. Zato si zaslúžime sa nájsť. Došli sme, žijeme, pôjdeme sa najesť. Terryho chata tu.
Trošku sme predbehli oblačnosť, čiže sa nám tu vyčasilo. Ideme pozrieť 5 spišských plies. Už sme videli 3, ešte 2. Hej, tam tu sú, kým to je vidieť. Máme tu pekne, pozri, aký sa nám to ťaha po dolinách toto. Jaké krásne sú tie hory. Hej, sú, hej, že? Nečakal som. Nečakal? To, aj keby si to čakal, musíš to zažiť, ale je to iné. Nebol som tu ešte nikdy. Za to sme prišli. Stále je to iné, keď máš vlastný zážitok, vlastnú skúsenosť, všetko na svete. Preto treba cestovať. Odporúčame. Turistika na 3 hodinky, ale oplatí sa ísť. Oplatí. A ide to naspäť. Sa to takto točí. A ešte to ide bližšie. Ide to k nám. Naháňa nás to. Naháňa nás to. Viete, ďalšie pleso. My máme šťastie. 4. alebo 5. Nie, toto je 5. 5. áno. A vyzerá jak srdiečko. Takto. Hej, to je pre mámku, odchoď. Tak čo, budeme turisti? Pôjdeme častejšie? Hej. Prvá je na druhej strane. Hore, nás páči. Kuchák nás to obklúčilo. To sú tí. Zrazu tma. Zavrela nás mla. A za nami už vôbec. Srdiečko už neuvidíme. Nie. Odfotili sme ho mamke. Dáme ho tu. A už ho neuvidíme. Na budúce. Počkaj, kde je chata? Potrebujeme viac záchytných bodov. Ja fakt nevidím na kruč. Aspoň. Počuješ vodu? Tak pôjdeme tam. Prečo? Tak voda tiekla vedľa Terryho chaty. No? Takže tam chceme ísť. Je ju počuť. Takže my pôjdeme tu. Tu je chata. Ju vôbec nevidno, sme od nej asi 20 metrov. A vôbec ju nie je vidieť. Možno, že to je nejaký balkón. Asi to je. Je to chata. Je to chata. Ty. Sme museli priznať, čiže viditeľnosť 10 metrov. Človek by ju obišiel. Kebyže tam nie je tá voda, že vieš, že už si veľmi blízko, tak chatu ani netrafíme. Tu je jak vlhko. No. Sme tu boli kedy? 5 minút dozadu. Tu máš fotku a je tu všetko vidieť. A teraz pomaly od tohto není vidieť chatu. Neobrali sme. Čo? No. Niečo si dáme, keď to je otvorené. Vonia to tu jak v kúpalisku. Nej, že by to mali aj bazén nejaký. Mačky nemôžu. Majú zákaz. 20, prosím. Mám tu 20. No, vlastne to je 5. No. Toto sa volá odmena. Aha. Fúha, jaká zima. Vidíš nosič, Sebko? Sebko sa obliekol, je mu chladno. Hej, ideme už dole. Zasiahol náš dážď, tesne po tom, čo sme začali zostup dole, ale Ten pot a tá námaha stala za to. stalo to za to, len musíme dať bacha na to, že by sme došli slušne domov. Môže. Nikto to nezachádza. Vlasy. Tak. Bude to ešte horšie ako tam hore. Mám zlé gumy. Aj. No, zčuchané.
taká bomba. Japonci. Proste zobrali lietadla s pilotmi, tromi, naplnili ich bombami a tie lietadla museli urobiť takú vec, že kamikaze, oni burali do tankov a do lodí, aby ich potopili. Na konci vojny, lebo už nemali tanky, už nemali vojakov, už mali iba lietadla. Ty pána. Pekné, čo? To je keď spláchneš hajzel. Ešte raz. Že to je keď spláchneš hajzel. Ty si romantik. Čo, nevyzerá Romantik to tak? po ocovi. Nevyzerá to tak? Áno. A nemáme takú modrú vodu. Až dole. Nemusíme ísť do Kanady. Máme Niagary aj tu. Niagary sú v Kanáde. Medzi Kanadou a Amerikou. Krsna tam bola, ak si sa narodil. No. A zajky. Došli sme. No a konečne. Bolo super. 1:45, čiže takých koľko 7 hodín nám to trvalo hore dole. Hej, hore aj dole 7 S jedením, s kartami, so všetkým. Čiže to sú, no ak sme nezmokli, kľudne si to zopakujeme, ne? Čo povieš? Ty? Jak prvo chodič. Hej, ale aj s dievčatami. Aj s dievčatami pôjdeme, keď bude pekne. Keď budú hľadať. Musíme to s nimi, no. Oplatí sa. Čau. Stojí to aj za to. Čaute. Dovidenia.